Si bezočivý cynik a ja mám sto chuti rozsekať ťa na kúsky a naložiť si ťa do návrhu. Áno, a ja mám chuť naložiť teba. Teraz som už herečka, mám zodpovednosť voči divákom. A ja zasa nechcem, aby bolo moje meno spájane s tebou, takže súhlasím s rýchlým rozvodom. Ale čo? Ja ťa nebudem žiadať o almužnu. Čo skoro budeš veľmi šťastná. Šťastná! Ale ja ťa nepotrebujem, radšej pôjdem sama. Mne neveríš, no amatorovi Rovlesovi veríš však? Totiž ja viem, že tebe sa veriť nedá. Oveľa viac sa dá veriť jemu, tak mi už daj pokoj! Potrebujem to už mať rýchlo za sebou. Chcem byť čo najskôr rozvedený. Nie, chápem, ale je to zbytočné, senior. Nechcem zmierenie, ani ona. Do frasa! Ako rozmýšľam, tak rozmýšľam. Neviem, čo mám urobiť. Ale to, že sa s ním porozprávam, to viem na betón. No treba mu to dať vedieť. Veru, áno, to teda áno. Musím mu povedať o tom drobcovi. A vieš čo? Zabudnem na všetko. Na všetko, na všetko, na všetko, na všetko, na všetko, čo sa stalo. Lebo ja mu odpustím.